Prišli sme vás podporiť! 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 Dostaňme tu, kam chcete ísť domov. Celá krajina nám mizne pod rukami a my ideme domov. Vy cestujete radi domov? Nie, nie. Vaši rodičia a deti nebudú mať čo žrať. Kam chcete ísť? Nemáme čo žrať. My teraz nemáme. A kúriť. A jedno, kam chceme ísť domov? A plakať doma v krčme? Domov, preboha. Však my vás došli podporiť. My sme tiež za justíciu. My chceme pravdu v médiách, aby sme mohli všetkým Slovákom povedať, že nás ojebávajú. Preboha, Čo nechápete to? No tam nebuďte posratí všetci, poďme. Dajme sa do... Na čo ste sem došli? Prvýkrát ste videli Bratislavu, ste sa zlákli. Šíriť pravdu medzi ľudí. A vy idete do Poďte medzi autobusu. nami. Keď všetko bude Čím viac, tak rozkradnuté, tým lepšie. prosím vás, preboha, odkiaľ vám tí platy tí ľudia dajú, odkiaľ? Nebudete mať nič. Keď my tu nebudeme Bratislavi, vy duplom nebudete mať výplaty. A keď vám to rozkradnuté, prvá nebudete mať žiadne platy. Žijeme pravdu. Žijeme pravdu. Na to sme tady. My sme obyčajní ľudia. Koľko ľudí sa nám do ceste pridalo? Sme išli od Preboha, vás My chceme priestor z médiá. podporiť. Aby sme mohli povedať ľuďom pravdu. A šofér. A čo so šoférom? Kde je šofér? Hlavne počka! Tak ste si ho zaplatili. Ľudia, počúvate, my chceme dostať sa do verejného Vy si musíte strajkovať, nie? A nie sa permanentný odviezť do vstup, Bratislavy. aby sme všetci mohli ľuďom hovoriť pravdu. Tu na každý vieri sa ojebáva a všetci sú ticho. Ja už nemôžem ani rozprávať. O to vám ide. Idete domov na autobus. Čo by to bolo 3000 ľudí minimálne v uliciach a nič nebolo. Jedine spolu máme šancu. Nech sa celé Slovensko dozvie. To nezvýšia. Čo budete robiť? Takto 23 rokov sa tu kradne zabíja. Vydržme štrajkovať viac než hodinu. Chcete ísť naozaj domov? Poďte pred médiá. Každý bude na svojom piesočku. Každý bude svoj piesočok si robiť. Tak to aj vyzerá. Všetci na svojom. A republika mizne pod rukami. Pôjdete domov, budete počúvať, koľko si nakladá a vám to hovorí. Neviem, o čo vám ide. O čo vám ide. Poďte s nami! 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 Prišli sme vás podporiť, aby ste vedeli, súdni pracovníci, alebo čo ste. Na vašej strane! Podporujeme vás, ale treba si otvoriť oči. Ja som živnostník, nezvýšil a za mňa živnostnícky odbor nepôjde, lebo sú zaplatení. Ja vám prajem, aby vám zvýšili, ale kto zvýši mne? Keď to necháte rozkradnúť všetko, čo vás... Ideme, poľakne, poďme sa prejsť. Doliny, poďte.